Eva, usmievaj sa. Ona nechápe, že Keď piču tam bude vidieť, jak to poznám, ale... To neviem, piči to je. Ale jebe ma, že sa tam nedá priblížiť toto video skurvené. Ale ide. Vidíme, čo robí hlava východu. Rozsah je veľké, takže musíme rozsah, teorika lepšia. Eva. Čo si to tak uchytáš? Ne, toč ma. Daj si to do nosa. Do uši alebo do úst. Ja to kontrolujem potom, ne? Neskoro už vyrazili poistky.